zlepšiť služby, ako aj poznanie a pochopenie vplyvu domáceho násilia na deti a tým aj celý medzigeneračný prenos rodovo podmieneného a domáceho násilia. A zároveň sa samozrejme snažíme o rozšírenie a skvalitnenie poradenských a terapeutických služieb. Naučiť sa, ako pracovať s tou tenziou, s tým napätím, stiahnutím fyzickým. A vlastne to umožňuje ako keby urobiť reálne potom tie praktické kroky. To dostanú rady od už sociálnych pracovníkov, právnikov. Aliancia žien Slovenska v rámci projektu Zastaviť cyklus násilia spolupracuje s prestížnou norskou organizáciou Alternatíva k násiliu. S touto organizáciou predovšetkým vzdelávame sami seba, ale aj naše blízke pracovné okolie a širokú verejnosť prostredníctvom pripravovanej kampane na tom, aby sme sa vedeli vyrovnať, aby sme vedeli pracovať s násilím v blízkych vzťahoch a s jeho dopadmi nielen na ženy, ale aj na deti, na celé rodiny a na celú spoločnosť.